Takže nachádzame sa na lesnej správe Zakamene. Lesný obvod je Požehov a kopec, na ktorom sadíme, alebo časť, kde sa nachádzame, sa nazýva Poľska. Sadíme tu buka a smreka po kalamite Kvorovcovej. Atmosféra je tu super, je to super skupinka ľudí, príjemné prostredie, krásne stromy, príroda, nepráži nám. Tak s veľkou radosťou sme prijali toto pozvanie. Už je to vlastne druhý rok, čo pomáhame aspoň takto hudbou zlepšovať tú atmosféru a radi pomôžeme týmto dobrovoľníkom, ktorí sa vlastne podujali na túto dobrovoľníckú činnosť. Som neskutočne rád, že už sa nám podarilo ako firme Spokostav zorganizovať 4. ročník výsadzby stromčekov a hlavne chcel by som sa poďakovať všetkým dobrovoľníkom, ktorí dneska prišli. Som aj veľmi vďačný za to, že sa to každý rok mení, že príde každý raz niekto iný. Máme tu skvelú zábavu, hudbu, občerstvenie, ľudia sa bavia. Máme už vysadených po prvej hodine viac ako 200 stromčekov. Tak je to tu úžasné. Prvýkrát som tu na prvom ročníku, ale toto je neskutočná atmosféra. Počasie ste vybrali úžasné a toľko som sa toho naučila. Proste tie stromčeky, ako sa sedia, to som ani v pete nemala, že ako hlboko, koľko od seba a čo všetko dookola okolo toho stromčeka sa má nechať a vykopať. Úžasné. Veľmi pekné toto je a určite prídem znova.